Vynášanie moreny je jeden z najstarších zvykov, aký sa zachoval do dnešných čias. Morena symbolizovala zimu, preto ak ľudia chceli, aby prišla jar, museli ju zabiť, utopiť v potoku alebo upáliť. Jedným z propagátorov starých zvykov bol v Žarnovici Eduard Drienko, keď ešte pôsobil v Dome detí a mládeže v dnešnom centre voľného času. Na dôchodku v tom pokračoval. V roku 2003 spolupracoval okrem iných aj s materskou školou na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici. Po úspešnej akcii s malými fašiangovníkmi prišlo na rad vynášanie moreny a máme pre vás pripravený záznam aj z tohto vystúpenia. A to je moreno, to je moreno. Daj, daj, tišku. Pančelka. On ti ešte príde dopredu. Hej. Aha. V školskom roku 2002-2003 fungovali v Žarnovici ešte 4 predškolské zariadenia. V
materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča bolo otvorených 5 tried a chodilo do nich do 120 detí. Okrem každodenných výchovno-vzdelávacích činností pracovali v škôlke krúžky, dramatický, ekologický, tanečný, pre 5 a 6 ročné deti krúžok anglického jazyka a krúžok kresťanskej výchovy. Deti sa počas školského roka prezentovali nielen pred rodičmi, ale vystupovali aj na podujatiach v meste. Bolo to napríklad pri príležitosti mesiaca úcty k starším, pred Vianocami, nasledovali pásma fašiangových a jarných zvykov. Vyvrcholením bola účasť v programe Ku dňu matiek. Po odvysielaní pásma fašiangových zvykov sledujete hľúčik škôlkárov, predvádzajúcich vynášanie moreny ako vítanie jary. Bolo to 25. apríla, teda v inom termíne, na aký sme si zvykli v súčasnosti. Podľa niektorých prameňov sa však morena v minulosti nevynášala hneď v prvých jarných dňoch podľa kalendára, ale neskôr. Akcia nebola dopredu propagovaná, ale zaujala mladších i starších náhodných divákov. Deti sprevádzal hrou na harmonike ich veľký kamarát Ujo Eduard Drienko, dohliadali na ne učiteľky, magistra Ivana Petlušová a Zita Azorová.